Ideme si vytvoriť s mojim kamarátom, čo je u mňa a čo je vedľa. Počkajte, musím si vypnúť Skype. Zase vystílení. Minecraft. No. Plese. Oni ťa nepočujú. Ľavá sluchatka. No. To si nevšívajte. Ja viem, bo on tu tak tiško sedí. No. Ideme zapnuté vytvoriť nový svet. A čo mi tu ukazuje také hore 4, to čo je? No, čakajte. Vytvára terén. Toto si vyplneme. Späť do hry. Ja idem dať na YouTube náš Frapsy. To nevadí. Nie. Niečo nevadí. Späť do hry. No. No, dobrý deň. Takže tu sme pri Frapsy. Ideme si vyrobiť dom s mojim kamarátom. Niečo také ako chalúbka. No ale môj kamarát si tu prezerá Simpsonovcoch. No ale dobre, no ideme späť. Bonusovú truhlu, tak, toto potrebujeme, tak. Nie, mám načíty, neboj sa. No, to máme nejakú zlú mapku. Nevadí. Takže teraz tu dáme práve TNTčka. Počkajte. Tak. No. Uvidíš potom hore na internete ho. Tak. Teraz si dáme takto. Čakajte, niekto zvoní. Čakajte, hneď príde. Pozrite si ho. Prečo to stúpa? Teraz mi musíte počkať na toho chlapca, ktorý šiel otvoriť dvere, neviem komu, alebo komu. Si nedáte z toho. No, stoj, prečo sa to zvyšuje, no. Že to bude potrebovať páni. No, konečne 1% toho blablabla. No, dobrý deň. No, prepáčte, ospravedlňujem sa, že som tu. No, zničili sme.
Veľmi sa ospravedlňujem, lebo prišla mi taká návšteva menšia. Či pôjdem von, ale pôjdem potom von. Taká kamarátka, vieš, frajerka. Ale nie, srandu si robím. Nie, suseda, či nejde von na bicykel. Viete? No, keby ste nevedeli, ako sa robí ohňostroj, tak ja vám to ukážem. Počkajte, ale všetky veci sa musia dať tu. Ukážem vám, ako sa robí ohňostroj, hej. Viete, prvý raz to mám a natáčam to. No, môžeme si vziať, dáte shift a papier, potom si dáte toto, shift a pušný prach si dáte, keď máte po slovensky alebo po česky. A dáte si stavebné kocky a tam máte ten pracovný stôl. Počkajte, kde je? Čakaj, ukážem ti to potom. Dorima. Nie! Prepáčte, ja sa tak predvádzam. Nie, a u vás? No, dajte si toto tu a už vám vzniklo rachejtla. No len, vy si musíte dať toto tu a ešte, počkajte, som to vyhodil som to. Musíte si dať, to je do aké farbivo. Ja si dám modré a môžem aj spraviť hlavu creepera.